Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za úvodné slovo aj príležitosť. Ja nebudem až tak dneska hovoriť o nejakých problémoch alebo o niečom, pretože všetci vieme, že povie sa Rómovia a je to jeden veľký problém, z ktorejkoľvek strany prídeme. Tam vždycky narazíme na niečo, že je to neriešiteľné. Ale dneska práve naopak budem hovoriť možno o tých pozitívnych príkladoch, o tej nádeji, o tom svetielku, že dá sa zmeniť svet, dá sa zmeniť prístup a dá sa dať šancu aj deťom, ktoré napríklad vôbec nikdy tú šancu by nemali. A musím sa priznať, že ma veľmi inšpirovala Stella Briggs, ktorá bola úžasná prednáška, ale jedna vec ma fascinuje, že to je dievčatko, ktoré má totálnu podporu v rodine, ktorá má prostredie, ktorá má podmienky na to, aby mohla ten svoj talent rozvíjať. A veľmi sa mi páčila tá jej posledná veta s tým splneným snom, pretože je nesmierne dôležité, aby si ľudia, hlavne deti, plnili svoje sny. A nie pre každého je to možné, nie každý je na to uspôsobený alebo má na to prostredie a podmienky. A dnes budem hovoriť vlastne o programe Divé maky. Ani nie tak o systéme, ale možno, že o tom, ako to celé začalo, ako začala tá myšlienka toho, čo sa tu vytvorilo. História je v podstate 10 rokov práce s Rómami, s rôznymi komunitami, kde som videla rôzne príbehy, rôzne osudy, rómske osady, segregované, kadejaké, všelijaké. A musím povedať, že je to nezabudnutelný zážitok, ktorý ma práve podnietil na myslenie. Všetko to začalo myšlienkou a to tým, že keď som chodila po tých osadách, tak vždy ma napadali také základné veci. Keď si vezmeme teraz generáciu Rómov alebo celkovo Rómov, ako fungujú, kto sú, tak môžeme na prstoch jednej ruky zrátať úspešných ľudí, ktorí niečo dokázali, ktorí niečo dosiahli, ktorí sa etablovali v spoločnosti. Je ich príliš málo na to, aby sme si povedali, že OK, fajn, však oni si dokážu pomôcť. A mňa práve začala fascinovať myšlienka to, že prečo vlastne Rómovia nedokážu uspieť. U nás je to v podstate o tom, že každý si vie presadiť, študujeme školy, čítame rôzne veci, internet, sme zahalení informáciami, ale predstavte si, že žijete absolútne izolovane, žijete úplne v svojom mikrosvete, úplne v svojich nejakých rytmoch, ktoré vôbec nezodpovedajú realite. A práve toto mňa prinútilo rozmýšľať nad tým, že ako vytvoriť niečo, aby tí Rómovia mali väčšiu šancu na to, aby úspeli. Že čo je vlastne ten úspech a ako sa ten úspech tvorí. A tá generácia Rómov, keď si vezmeme, že sú nadšenci, sú Rómovia, ktorí naozaj spravili a vytvorili skvelé projekty, sú ľudia, ktorí začali ísť na nejakú cestu, ale po tých rokoch zrazu všetko zmizlo. Nič nevydržalo, skončilo to či už pre peniaze, pre nadšenie, pre vzťahy, pre čokoľvek iné. A ja som sa tak zamyslela nad tým, že chcelo by to nejaký systém, ktorý by možno napomohol úzkej skupine ľudí nejakým spôsobom to otočiť. Ono totiž... My častokrát, máme také dve najčastejšie emócie voči Rómom, bude to tak akože negatívna emócia, že alebo potom lútosť. Ono to v podstate ani jedna emócia nepomáha a tiež som si prešla tými fázami za tých 10 rokov, kde som v podstate prešla tým, že chodila som po osadách zrazu, že som bola z toho úplne hotová, čo sa deje, že tým sa ani nedá pomôcť tým ľuďom, však to je strašné. Potom som prišla do fázy, kde ja chcem pomôcť všetkým, však všetci si to zaslúžia. A v podstate potom zase, že nedá sa pomôcť nikomu a podobné striedavé nálady, skepsa v spoločnosti. Napriek tomu som presvedčená o tom, že pomoc dá sa, ale treba ju nejakým spôsobom, treba sa zmieriť s tým, že nemôžem pomôcť všetkým. Ono to znie veľmi jednoducho, ale je to veľmi ťažké, keď vidíte osudy ľudí a vy musíte podľa nejakého kľúča vybrať, že komu pomôžete uspieť a komu nie. Nie je to taká sranda a každý jeden človek hľadá tú svoju životnú šancu, hľadá to, aby uspel, vytvoril to prostredie na to, aby mohol vyrásť. A práve o tom je ten program, ktorý životné šance sa pokúša dávať práve talentovaným deťom.
Pokiaľ o tom systéme moc neviete, tak není problém, informácie sú dostupné. Ale dnes budem skôr z tej filozofickej roviny hovoriť o tom, že do toho systému sme zakomponovali hlavne jeden fakt. Kto môže pomôcť uspieť? Úspieť môže pomôcť iba človek, ktorý už pozná ten algoritmus alebo ten vzorec toho úspechu a sám prešiel tým, že niečo dokázal, dotiahol, niečo urobil, za niečo bol ocenený. Ono v podstate ten úspech je pocit. A zistili sme, že v tých bezútešných podmienkách tie deti ani tí ľudia, oni ani netušia o tom pocite. Oni ani nevedia, že taký pocit existuje, že niečo si premyslieť, niečo chcieť, dať tomu energiu a urobiť to tak, že to aj dotiahnem. Nepoznajú to deti, nepoznajú to rodičia, v podstate to nepozná nikto a tým, že sú tak separovaní a segregovaní, tak v podstate sú ochudobnení o túto emóciu, ktorým chceme práve pridať cez úspech druhých ľudí. Je všeobecne známe, že je nedostatok vzorov práve v rómskych komunitách, práve tým, že sa im otáčame chrbtom a môj subjektívny názor je ten, že najväčšie predsudky máme my. A pokiaľ my nezmeníme ten pohľad na nich, tak ťažko sa oni zmenia. Oni totiž nevedia ako. Oni nepoznajú ten vzorec, ktorý je veľmi jednoduchý, pretože sú to ľudia, ktorí dokážu opakovať, dokážu memorovať, dokážu odčítať vlastne od druhých ľudí, len bohužiaľ nemajú na to prostriedky a nemajú na to vek. Teda prostredie. Toto sú ľudia, práve preto sme to postavili na tom, že úspešní ľudia, ktorí už niečo dosiahli, aj z toho pocitu, že chcú dosiahnuť niečo viacej, už chcú aj odovzdať ďalej. Tie deti tým, že hľadajú svoje vzory, tie deti tým, že hľadajú niekoho, kto by ich potiahol, sú to všetko talentované deti, ktoré ale v základných umeleckých školách sú v rôznych krúžkoch. Nemôžeme sa spoliehať až tak na ten systém školstva, aby sme teda povedali, OK, fajn, takže tu choď na krúžky celý rok, budeš chodiť 2-krát do týždňa, tu to máš zaplatené a vybavené. Ono to tak vlastne nefunguje. Tie deti potrebujú v podstate neustále podnety a potrebujú niekoho, s kým budú dennodenne o tom rozprávať. S ktorými sa budú motivovať navzájom, ktorým budú dvíhať hlavy, pretože často od tých rodičov to nedostanú. Sú prípady aj, to poviem aj neskôr, ale poviem aj prípad týchto úspešných ľudí, ktorí dali šancu vlastne týmto deťom a nejde len o tú ekonomickú zábezpeku, že platím ročné školné dieťaťu, ktoré vlastne ani nepozná, možno tam má nejaký talent, ale ide aj o ten ľudský rozmer. O to, že v podstate sa snažíme tých darcov priblížiť k tým deťom, spojiť ich, prepojiť ich a vlastne prepojiť tie dva svety. Pretože tá diskriminácia, alebo ten rasizmus, alebo ten strach, v podstate z toho je strach z neznámeho. A keď sa priblížia tieto dva svety, môže vzniknúť niečo úžasné na to, že sa vlastne obidve strany obohatia. Mali sme jeden prípad, máme v podstate darcov, ktorí sú dobrovoľní, dokonca sú tu aj vo vašich hradoch, čo som veľmi rada. A mali sme prípady, teda máme anonymných a verejných darcov, majú možnosť sa rozhodnúť, či chcú teda podporovať anonymne alebo nie. Mali sme darcu, ktorý podporoval dlhodobo anonymne jedno dievčatko a na koncerte, ktoré sme organizovali v Slovenskom rozhlase, po vystúpení famóznom naozaj, že všetci sme boli z toho úplne hotoví, prišiel za mnou ten darca a povedal, že pani Dolníková, ja by som sa chcela s tou Mirkou zoznámiť, že ja som na ňu tak strašne hrdý, že ja som prelomil všetky bariéry a chcem sa s ňou zoznámiť. Takže sa aj pofotili, aj všetko, v podstate si píšu, stretávajú sa. A toto sú tie rozmery nad tie peniaze na to, že tie deti sa už sami pýtajú, a príde ten môj darca a pýtal sa na mňa, píšu im listy a je to o tom, že je to ich motivácia. My ich síce chceme, aby úspeli, aby boli úspešní v živote, ale ono to je taká dlhá meta, si myslím, že nie každý, dokonca ani z nás to nedokáže zvládnuť. A ten program sa zakladá aj na tom, že nie všetko je také krásne. Síce sú talentované, to je výborné, ale tie sú všetky. Hej? Je však dôležité, ten talent zohráva úlohu len v 20%.
O úspechu sa rozhoduje v tom zvyšku, v tých 80%, v tej drine, v tej dennodennej práci, v tom zanietení, v tom nadšení. A na toto práve tie deti upozorňujeme, toto ich učíme. Že ten talent, ktorý majú, to je dar. To je dar, s ktorým môžu urobiť niečo, čo ich môže posunúť ďalej, alebo naopak zostanú tam. A práve ich učíme to druhé, pretože oni sami všetci hovoríme, že veď to oni majú od Boha, hej, iba zatancujú, zaspievajú a nie je to celkom tak. Ono ten úspech, v podstate tá zotrvačnosť aj tých detí veľmi sa zakladá na tom, ako pristupujú v podstate k tým problémom svojim, k tým pravidelným aktivitám. A musím povedať, že to je taká tá smutnejšia stránka tohto, že keď sa pozeráte na mimoriadne talentované dieťa, ktoré má kariéru pred sebou, je naozaj aj zodpovedné a jeho rodičia sa rozhodnú inak. Napríklad, že ho stiahnu z programu, vezmu zo Slovenska a niekde v Anglicku, niekde niečo robia. Takže to sú také smutné príbehy, kde vidíte, že aj tú šancu dáte, ale zase nemôžeme pomôcť všetkým. Vždy môžeme pomôcť iba tým, ktorí chcú. Základnou takou ideou, myslím si, že to nie je len o tom, že financovať deťom krúžky, je to len taký štart do budúcnosti, je o tom, aby sme vychovali tú novú generáciu, sebavedomú, proste múdru, ktorá vie, aké má kvality, čo robí. A myslím si, že sa nám to postupom času pomaličky darí, aj keď vieme, že je to naozaj dlhodobé. A tí lídri napríklad, ako učíme deti hneď odovzdávať. Spravili sme taký projekt Jarovnice, kde sme sa vlastne pustili, moja srdcová osada rómska, kde sme sa pustili do experimentu, kde sme zobrali 100 detí, aby sme ich mohli potom neskôr v podstate pridať do tohto štipendijného programu. Mali sme taký trojdňový workshop nedávno pred mesiacom a stretli sa tam vlastne deti z divých mákov, ktoré už majú niečo za sebou, už niečo majú odkoncertované, už sú také akože celkom toto a prišli tí jarovnické deti a bolo to úžasné vidieť, ako v podstate preberajú tú úlohu. Najprv sa separovali, že to čo sú, akože to sú tí menej, tam jarovnice, že wow, že to čo sú, že wow, to sú naše vzory. A v podstate počas tých 3 dní sa tak premiešali, že učili sme ich aj to, aby im odovzdávali, že oni sú vlastne deti, ktoré len prišli, ktoré sú ešte z horších podmienok, ako sú práve tie divé maky. A mali by ste vidieť, akí sú to oni úžasní učitelia. Že v podstate tie vzory my potrebujeme čo najbližšie k sebe. Od tých najvyšších med, to sú umelci, s ktorými spolupracujeme, ktorí venujú svoj čas. Začali sme s myšlienkou, možno šialenou, možno bláznivou, ale dnes po 5 rokoch je asi takisto sme museli dostať šancu, samozrejme. Skúste presvedčiť bankárov napríklad o tom, že oplatí sa investovať a o 20 rokov uvidia možno nejaký výsledok, hej? Že z týchto detí budú raz aj umelci, športovci a podobne. No, nebolo to jednoduché, ale šancu sme dostali a preto tie šance odovzdávame ďalej. Dnes tie štatistiky vyzerajú tak, že máme 71 detí v štipendijnom programe. Každé jedno má svojho darcu. Máme 53 darcov, to znamená, že niektorí darcovia podporujú aj viacej detí, čo je úžasné. Tam máme aj tých 100 detí z Jarovníc, to je naozaj začiatočný projekt, takže o tom ani nebudem hovoriť to o pár rokov. A máme umelcov, ktorí venujú ten svoj čas, dvíhajú tie latky a dvíhajú v podstate deťom tie méty, že aj oni chcú byť také úspešné. Dôležité je aj to prostredie, preto sa snažíme vytvárať a tie deti, aby mali motiváciu pracovať na sebe, lebo fidlikať len tak, aby ma mama v kuchyni vypočula, nie každého to baví. Hej? Takže vytvárame naozaj priestor na koncertovanie, priestor na prezentácie verejné. Učíme v podstate tým aj verejnosť o rómskej kultúre. Nie je celkom to typické. My to skladáme z rôznych štýlov, tak, aby tie deti vlastne cítili tú svoju vlastnú slobodu. A týmito podujatiami, kde sú vlastne aj fotky, pár fotiek z toho, aby ste videli, že naozaj to nie je len také, že fidli a lutovať, ale sú to skutočné kapacity, sú to decká, ktoré
dokážu zdvihnúť ľudí zo stoličky. Takisto výstavy, fotografii nám robili umelci. Máme jednu zásadu, všetci umelci, ktorí v podstate spolupracujú s nami, ich vklad je ich čas, čo je výborné, takže za to im aj takto na diaľku ďakujeme. Ida Kellerová, ktorá experimentuje s našimi spevákmi, na to už vôbec nemám čas, ale poviem, že máme nielen spevákov, hudobníkov, máme skutočné talenty študijné, športovcov, máme dokonca hluchonemého majstra Slovenska v kulturistike Vojtecha Oláha, ktorý napríklad bez toho, aby dostával podporu, lebo on potrebuje špeciálnu výživu, špeciálne cvičenie, jeho rodičia si to vôbec nemôžu dovoliť, takže vďaka tomu môže reprezentovať aj Slovensko. Toto je napríklad juniorský majster sveta v spoločenských tancoch, majster sveta v hre na husliach v nemeckom Weimare pravidelne vyhráva. A v podstate toto sú ukážky, kde dám vám 20-sekundovú ukážku toho, jedného hláska, jedného skutočného talentu, a je to Lukáško Horvát, ktorý, to je naozaj príklad absolútne bezútešných podmienok. Je z obci Petrova, okres Bardejov, proste tí, ktorí ste odtiaľ, asi viete, asi tušíte, kde to je. A je to chlapec, ktorý žije naozaj v mnohopočetnej rodine, v jednej izbe, není to vôbec medlízať, ale keď ho budete počuť, tak pochopíte, že ten človek ešte dokáže veľmi veľa, je aj dobre nastavený, je aj veľmi disciplinovaný, takže aspoň taká krátučká ukážka. Inasfalusu najana absuma